Vitaj na kanáli Šachová cesta. Dnes si ukážeme miesto, na ktorom sa hrá šachová partia. Také naše šachové ihrisko. A toto ihrisko nazývame šachovnica. Každý šport má svoj priestor. Futbal má ihrisko, hokej ľadovú plochu, tenis kurt a šach má šachovnicu. A jedna vec, ktorá je na šachu naozaj zaujímavá, na rozdiel od iných športov nepotrebuješ veľký priestor. Stačí šachovnica, figurky, malý stolík a už sa môže začať poriadna šachová bitka. Správne postavenie šachovnice. Ešte pred začiatkom je jedno základné pravidlo. Po pravej ruke musí byť vždy svetlé biele políčko. Ak toto sedí, šachovnica je otočená správne. Rady, stĺpce a diagonály. Šachovnica má 64 políčok, ktoré sa striedajú svetlé a tmavé. Najprv tu máme rady. Rady idú vodorovne zľava doprava. Máme ich 8 od 1. až po 8. 1., 2., 3. až po 8. Potom tu máme stĺpce. A stĺpec, B stĺpec, C stĺpec, D, E, F, G, H. A potom tu máme ešte jednu zaujímavú vec, diagonála. Diagonála ide šikmo cez šachovnicu. Najdlhšie diagonály sú z polička A1 na poličko H8. A druhá diagonála z polička H1 na A8. Súradnice, ako vznikajú názvy políčok. A teraz prichádza najdôležitejšia vec. Každé políčko na šachovnici má svoje meno. A prečo? Lebo vďaka tomu sa vieme presne orientovať. Ako keby sme mali mapu a presnú adresu každého miesta. Ako to funguje? Šachovnica má stĺpce, už sme si o nich hovorili, od A po stĺpec H, a potom sú tu rady od 1. až po 8. A teraz spojíme stĺpec plus rad a vznikne nám názov políčka. Dáme si príklad. Políčko F5. Stĺpec F, 5. rad, ich priesečník F5. Ďalší príklad C4. Stĺpec C, 4. rad a ich priesečník C4. A dáme si ešte jedno. B6, stĺpec B, 6. rad a ich priesečník B6. Prečo je to dôležité? Lebo vďaka tomu vieme presne povedať, kam sa figurka pohla, kde stojí a čo sa deje na šachovnici. Bez toho by to bol len chaos. Takže dáme si zhrnutie. Šachovnica má 64 políčok, 8 radov a 8 stĺpcov. Nezabudni na správne otočenie šachovnice. Vpravo stále musí byť svetlé políčko. A potom tu ešte máme diagonály. Šikma čiara cez šachovnicu. Môžeš mi kľudne napísať do komentára, koľko diagonál je na šachovnici. A práve na tomto malom priestore, na šachovnici, sa odohrávajú všetky veľké šachové príbehy.